Aj tento rok organizátori festivalu vsadili na slovenskú kvalitu. Otvorili ho televíznym filmom režiséra Stanislava Barabáša Krotká. Brilantný filmový prepis Dostojevského poviedky z roku 1967 sa môže pochváliť hlavnou cenou z filmového festivalu v Monte Carlo. Pôsobivý herecký výkon v ňom podala legenda slovenského filmu Ctibor Filčík. Nechceli sme tam hercov, ktorí sú všeobecne známi, ktorí proste sú každý deň v televízii, alebo bývali v televízii, alebo vo filmoch. Toto sú herci, ktorí sú menej známi, pre niekoho možno niektorí úplne neznámi, ale bez nich by tá slovenská kinematografia nemohla existovať. Je to film, ktorým si vlastne mnohí tvorcovia otvorili cestu potom k tvorbe v zahraničí, čo je prípad pána Barabáša, ktorý zápätí vlastne po príchode vojsk v 68. emigroval do Nemecka. Práve výber premietaných filmov radí Prievidzke filmobranie k ojedinelým festivalom na Slovensku. Dáva priestor 30, 40 aj 50 ročným filmom, čo sa dnes už nenosí. Filmové kluby robia podobné nejaké prehliadky, ale sú zamerané troška iným smerom, ja neviem, na zahraničných tvorcov, alebo na nejakú modernú, alebo proste na tieto veci. Ale jedine Prievidzky filmový klub sa venuje slovenskej filmovej tvorbe. Zastúpenie mala na festivale i súčasná slovenská filmová tvorba. Film Všetky moje deti režiséra Ladislava Kaboša je príbehom odvahy a ľudskosti farára Mariana Kufu. Výročiu narodenia i úmrtia legendárneho pesničkára a filozofa Karla Kryla bol venovaný spomínkový film Dušana Rapoša Karel Kryl, Kdoj sem. Slovenská kinematografia naozaj má veľa hodnotných diel, ktoré sú možno trošku v úzadí, ktoré možno dnešní diváci veľmi nemajú možnosť vidieť. A práve takýmto spôsobom, akým Prievidza sa vlastne snaží sprístupňovať poklady slovenského audiovizuálneho dedičstva, je tá cesta, ktorá je veľmi správna. Festivalovou čerešničkou na torte bola projekcia prvého slovenského celovečerného nemého filmu Jánošík z roku 1921 s ozvučením hudobníka Reného Lacka. Slovenské filmobranie bolo zároveň premiérou digitalizovanej sály Prievidzkeho domu kultúry.